Kulturno-osvetovom centre to v stredu 20. decembra opäť žilo príjemnými a zvučnými melódiami vďaka vianočnému koncertu základnej umeleckej školy, poslednému zo série predvianočných kultúrno-spoločenských podujatí v meste Holíč. V hlavných úlohách sa predstavili žiaci aj v sprievode svojich pedagógov. Prítomných divákov na prichádzajúce najkrajšie sviatky roka naladili nielen žánrovo pestrými skladbami, ale aj vianočnými koledami. Všetci účinkujúci pripravili divákom krásny umelecký zážitok. V závere programu zaznela aj známa ľudová koleda Daj Boh šťastia v podaní školského orchestra. Išlo zároveň o posledné tohtoročné vystúpenie žiakov aj pedagógov základnej umeleckej školy. Pri tejto príležitosti vás pozývame sledovať aj naše vianočné vysielanie Holíckeho žurnálu, v ktorom vám ponúkneme celé záznamy z týchto vianočných koncertov. Želáme vám príjemné sledovanie.